Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj našich divákov a poslucháčov. A diváčky a, a poslucháčky. Ktorých z nejakého záhadného dôvodu ešte aj teraz zaujíma, o čom ma udrujú dvaja politickí komentátori, keď miešajú kávu, hoci už nie spolu. Možno premenujeme náš podcast zo so Sme v kaviarni na Sme za plotom alebo spoza plota. Ja sa už teda hlásim z Českej republiky a budem sa hlásiť pravidelne odtiaľto, kde ma prichýlila investigácia CZ. A dali mi k dispozícii aj profesionálne podcastové štúdio, tak hádam sa nám to bude dariť robiť naďalej takto aj na diálku. No, uvidíme. Zabudol si nás ináč poriadne predstaviť, tak neviem teraz, či to mám zobrať <sík> za teba, alebo pokračuješ. Vlastne áno, my sme si trošku rozhasili úvod, lebo nie, nie, sme zvyknutí to robiť takto, čiže v štúdiu sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka sme. a tuto z Prahy, v Prahe sedím ja, Arpad Šoltes, komentátor televízie, jo, ešte stále a dúfam, že ešte dlho to uvidíme. Asi sa nemáme moc o čom inom rozprávať tento týždeň ako o tom, rozmýšľam, že či o tom, ako dopadli voľby, alebo uh, o tom, čo s tým, alebo čo z toho budeme ďalej lepiť. Podľa mňa, poďme pekne chronologicky, že veď dopadlo to takmer podľa očakávania len o čo si horšie a potom môžeme hovoriť o tom, že kam to speje ďalej. Aha, vidíš, no tak to napríklad, ja už mám drobný hneď na začiatku, mne sa zdá, že to dopadlo že o trochu lepšie, ak nie v porovnaní s očakávaniami, lebo veď tie môže mať každý iné, tak určite o čosi až o dosť lepšie ako úplne najhoršie. Ve, že keď si vezmem uh, také tie veci, že vypadla z parlamentu republika, SNS nemala nejaký úžasný výsledok, respektíve ešte tam prišla s takou rozbitou kandidátkou, aj Lesonos sme sa zbavili, niekto zlomyselný by mohol v podobnom duchu pojednať o smerodine alebo demokratoch a tak, hoci akože tí demokrati sú na tej lepšej strane spektra, my sme tu formulovali voči nim celý rad výhrad. No a že nášli by sme pomerne veľa takýchto drobností. Aj ten smer, ktorý zvíťazil v zásade z očakávať Výsledkom. Dobre, však mohli sme sa rozprávať, či to bude 19,2 alebo 25, ale zhruba asi hm, v tomto priestore sa tie odhady pohybovali, ale nebolo to ako kedysi 40, plus, ani 30, plus, ani vysoká 20, -tka. je to 23, čo je víťazstvo, ale zase nie triumfálne, aspoň aby som to tak nenazýval. Ja toto hodnotím trochu inak. Poďme k mojim očakávaniam, vedia ja som to aj tuto hovoril, že ja odhadujem, že progresívne Slovensko by mohlo vyhrať voľby, ale že teda nezostaví vládu, že tu zostaví Robert Fico. Dopadlo to tak, že teda progresívne Slovensko ani len nevyhralo voľby. Myslím si, že republiku úplne nádherne nahradil Andrej Danko s poslancami, ktorých priviedol do parlamentu, ktorí nie sú vlastne členové Slovenskej národnej strany. A sú to oveľa uveriteľnejší politici typu republika len mimo republiky. Čiže ten, tento element zostal v parlamente a zrejme bude súčasťou vlády. Určite je úľava, že vypadol, povedzme, Boris Kolár. O to sme v minulosti často pripomínali, že je to postava, ktorá si úplne nepatrí do Národnej rady a už vôbec nie na jej čelo. Ale teda volebný výsledok vo svojom dopade je presne taký, ako som očakával. A ja to čítam tak, že zhruba tri štvrtiny slovenskej populácie volili rôzne odtiene hnedej, ak, ak by sme to veľmi zhrubo zjednodušili. Ale prosto, hlavne, ak zarátame Igora Matoviča, čo jednoducho musíme, tak je to naozaj antisystém, antizápad, určite nie podpora ľudských práv, nie, nie podpora liberálnej demokracie. A je tam nejakých zhruba 25 ktorí by sa aj chceli cítiť ako súčasť západu, ale tam zase nevieme úplne zrátať, aký je podiel tých, ktorí sú ochotní tolerovať demokratické hodnoty alebo hodnoty liberálnej demokracie výmenou za západný blahobyt, ale v skutočnosti nimi nie sú nadšení alebo im na nich nejak zvlášť záleží. Ja len viem anekdoticky zo svojej bubliny, že obrovské množstvo ľudí práve v tej bubline volilo PS v rozpore so svojím presvedčením a so zaťatými zubami, s tým, že oni by teda rozhodne nejakým LGBT nepridávali žiadne, alebo teda nepriznávali žiadne práva a nepáčia sa im ani ekologické témy a podobne. Len si teda povedali, že oni by radi zostali súčasťou Európskej únie a Západu a, a voľne cestovali a lepšie by sa im takto podnikalo. Takže to teda dajú tomu PS lebo chápu, že tá druhá alternatíva zavlečie Slovensko neodvratne na východ. Ja sa s tebou nebudem prekárať, ale môžem povedať, ako to vnímam ja. Ja by som tých 75%, tak ako ty si to napočítal, nenarátal, respektíve ty si to nepočítal, ty si povedal, že, že ti vyšlo 75%, lebo Takto niekto by to mohol pochopiť a možno si to tak myslel, keď tak má opravu ja som tak nepochopil, že keď dám dohromady že aj odtiene hnedej a antisystém a antieuropánstvo že ak všetky tieto elementy dám dohromady tak mi vyjde 75%, čo je čo tiež problematické ale aj tak ja by som to neplietol dohromady, to sú iné typy problémov a, a možno by sme to keby sme to takto rátali, tak by sme No, podľa mňa veľmi problematicky našli nejakú, nejakú, nejaký dramaticky iný výsledok v dejinách. Vieš, lebo napríklad keď si vezmeš KDH, tak, tak tam samozrejme nájdeš aj, f, ako to povedať, no, nie bojovníkov za ľudské práva, niekto by tam možno našiel niečo nahnednuté a podobne, ale zase to, že je to dosť jednoznačne prozápadná strana, aspoň pre mňa, samozrejme záleží od definície, ale pre mňa podľa tej určujúcej definície áno rovnako napríklad pri hlase nájdem veľa problémov, ale podľa mňa ten ich vektor zahranično-politický je zrejmy tiež to nie sú bojovníci za ľudské práva. Tiež by sme tam našli isto medzi členmi nejaké možno nerasistické, ale nejaký typ xenofóbnych sentimentov a tak ďalej. Keby sme takto išli postupne, tak by sme to našli problém u každého. Igor Matovič, Deto, tam tiež ako s nejakým protizápadným elementom by sme asi problém nemali, ale je to úplne dezorientovaná strana, pre, respektíve ona je možno dobre zorientovaná pre veľmi dezorientovaných voličov. To znamená, všetky tie problémy tam sú, ale to číslo 75%, ja, ja by som ho takto nerátal a a nenájdem ten problém tým pádom taký veľký. Ale vravím, to, to nejde, že, uh, nie je môjom úmyslom ťa presviečať, len, len vysvetľujem, prečo to vnímam a, a asi zjavne o dosť lepšie ako ty. Ja to vidím tak, že formálne sa môžu tie strany hlásiť k západu a on, oni samozrejme na to aj majú záujem, aj, časť, aj veľká časť ich voličov má záujem o blahobyt, ktorý je na západe ale odmietajú západné hodnoty, odmietajú hodnoty liberálnej demokracie. A to je teraz jedno, že z akých pozícií odmietajú, ale jednoducho im sú cudzie, sú im často nepríjemné, v najlepšom prípade sú ich ochotní tolerovať. Pre mňa je to nejaký obraz Slovenska, ktorý bude určujúce. Súhlasím s tebou, že to nikdy nebolo v dejinách inak, našich, preto ja si myslím, že Slovensko objektívne nepatrí na západ. Ja som tieto voľby chápal ako ďalšie referendum prakticky presne po 25 rokoch, že či, či sme súčasťou východu alebo západu. My sme v roku 1998 boli jednoznačne ešte súčasťou východu. Vtedy sme si mysleli, že chceme patriť na západ, lebo sme videli západný spôsob života, ale, ale práve v tom konzumnom spôsobe života, že, že ne, ne, nejaký blahobyt, ne, ne, nejaké auta, nejaká elektronika, nejaké handry, móda, filmy, e, cigarety, čo ja viem čo. A veľmi sme to chceli, teraz sme tam a väčšina krajiny zistila, že tam vlastne hodnotovo naozaj netúži byť, že, že nechcú, aby tam nejakí Nemci a Francúzi diktovali nejaký konkrétny spôsob života. Oni by tak chceli ten západný blahobyt a východný spôsob fungovania štátu, preto si vyberajú tento typ strán. A pripomeňme si, že od existencie Slovenskej republiky vyhrali voľby len traja ľudia. Vladimír Mečiar, Robert Fico a Igor Matovič. Toto je podľa mňa veľmi pekný obraz Slovenska. A ja si preto myslím, že teraz sa to bude uberať nejakým smerom, ktorý bude pomerne smutný. Asi už za chvíľočku prejdeme k tým hm, takým rukolapnejším technikáliám toho, čo sa stalo, ale predsa len si ešte neodpustím. A opäť, toto to nebude v rovine argumentov, skôr jednoducho myšlienky. Ja, ja si myslím, že, že Slovensko na západ patrí samozrejme tu ľudia formulujú rôzne typy výhrad. To je tak podľa mňa v celej tej stredovýchodnej Európe, ktorá problematicky, to proste neoklame, že sme boli 40 rokov odstrihnutí od toho sveta a tým pádom aj to, to zbližovanie opätovné je, je problematické, náročné. My tam na nich vo všeličom pozeráme, že im tam preskakuje. Oni zasa podobne na nás, ale podľa mňa Tých podobností a spoločných záujmov je tak strašne veľa, že by som si nedovolil toto povedať, že, že Slovensko patrí na východ, lebo podľa mňa tých odlišností, ani nie že Bratislavy, ale povedzme Banskej Bystrice alebo Spišskej Belej, tých, tých podobností s Norimbergom a Bilbaom a Jorkom, čo sa týka spôsobu života a ambície a ako ho žiť, je podľa mňa oveľa viac je tých podobností, ako by si našiel podobnosti medzi tými spomenutými slovenskými mestami a mestečkami, čo ja viem, s Novosibirskom, alebo Kurskom, alebo Ojmiakonom. Dobre, možno, že s Moskvou a Petrohradom by sme našli nejaké podobnosti pomerne výrazné, ale to preto, že to sú výrazne westernizované mesta. A, ale vravím to, to len hovorím svoju interpretáciu, ako to ja vnímam. Už sa v tomto nechcem sporiť a dúfam, že sme sa vlastne ani nesporili. Že môžeme keď tak prejsť na, na to, čo sa už tak hmatateľne, rukolapne deje. Ja len chcem dodať, že ja netvrdím, že ľudia vedia, čo chcú, ale nedali pokoj, kým to nedostali. K tomu už asi nemám moc čo povedať, ale asi si neodpustím poznámku, že niečo takéto sme pred týždňom utrúsili v niektorej debate. Zdá sa mi, že sme v nej boli spolu a mne to pripomenulo. Teda mal som asi prvýkrát príležitosť citovať Johnny Rotena v živom televíznom vysielaní, ktorý teda v tej jednej pesničke spieva, že neviem, čo chcem, ale viem, ako to dosiahnem. A to si vravím len tak úplne na okraji, aby, aby som ho mohol znova zacitovať. Ja, ja nemám celkom tento pocit až takej dezorientácie slovenského občana. No, ale zorientovať sa musia teda hlavne... Politici, to som použil podľa mňa pekný oslímostík, aby sme prešli k veci, lebo od... myslím, že v pondelok dostal Robert Fico poverenie od pani prezidentky, aby zložil vládu. A je to podľa mňa veľmi zvláštne, oprav ma, ak sa mýlim, ale mne sa zdá, že až také ticho počas skladania vlády sme asi nikdy nemali. Ale, alebo sa možno mýlim, Robert Fico ako keby sa naplňali jeho slova, lebo on niečo také avizoval. Možno si pamätáš niekoľko týždňov pred voľbami mal takú tlačovku, kde opisoval to, že ako to má byť po voľbách a vravel, že je dôležité aby potom proste vypuklo dvojtyžňové informačné embargo, aby nás neotravovala verejnosť a vlastne ani my verejnosť a, a je dôležité dohodnúť sa na všetkých prioritách a tak. Dva, dvojtyžňové informačné embargo to asi nebude, aj, aj od pondelka uplynuli 4 dní, ak dobre rátam, ale zdá sa mi, že je to pomerne úspešné. Bez pochyby áno, veď Robert Fico teraz už naozaj nepotrebuje vyrábať nejaké vzrušenie a, a dusno a, a bičovať emócie, on teraz potrebuje kľud na to, aby urobil svoju prácu. A ty môžeš robiť hrozné veci s milým úsmevom. O, o to je to účinnejšie. Tomu som asi príliš nerozumel. Akože chceš povedať... Aha, ja, ja, som ešte, ja som si spomenul na tú jeho tlačovku vlastne hneď po voľbách, kde bol taký veľmi... Všetci sa tešili, že aký je umiernený a upokojujúci. A on, on už bude taký, lebo on už nemá dôvod sa rozčúľovať. A, a teraz potrebuje to, ten pokoj na skladanie vlády. Podľa mňa Ne, ne, nechcem byť príliš príkry, ale možno by aj slúbil Borisovi Kolárovi doživotnú beztrestnosť a možnosť bez, bezmedzného a bezhraničného rozsievania semena, keby mu slúbil, že Moniku Beňovú niekde nenápadne skopne s odchodou na výmenu, lebo ten, tá, tá je odpoveď na otázku, že či pôjde smer s hlasom, tam mala tak presvedčivú a zároveň hroznú formu, že mu mierne musela skomplikovať život. Jako Peter Pellegrini sa teraz naozaj musí cítiť e, trochu ako taký nespro nesvojprávny, e, treťotriedný trúľo, e, s ktorým si môže Robert Fico urobiť, čo on chce. A to asi koaličným ro rokovania veľmi nepomáha. A teraz si predstav, že by sa si takéto situácie opakovali na dennej báze, no jasné, že sa za zatvorenými dverami. Veď nedejú sa tie situácie. Ja by som možno pre informáciu diváčkam a poslucháčkam doplnil tú pani Beňovú. Nie všetci to museli vidieť. Išlo o to, že to bolo nejak nejaké interview niekedy asi nad ránom vo volebnú noc, a ak som to správne pochopil. A pani Beňovej tam kládli otázku, že ako vidí perspektívu koaličnej spolupráce s hlasom a ona sa tak úplne bezprostredne automaticky rozosmiala, z čoho akoby vyplývalo, že to je úplná samozrejmosť, čo je to vôbec za otázku. Hlas urobí to, čo chceme my. Tak zdá sa mi, že takto to divák asi mohol pochopiť. Pani Beňová sa za to neviem, či ospravedlnila, ale povedal by som, že sa to snažila vysvetliť tým, že jej sa tá otázka zdala, že sa smiala vlastne na tej otázke ako takej, že je to proste jednoducho príliš skoro, keď ešte ani neboli zrátané hlasy hneď ráno po voľbách klásť takúto otázku. Asi nie všetkých to presvedčilo, lebo presne Peter Pellegrini sa pomerne ostro vymedzil voči pani Beňovej a v podstate povedal, že toto keby sa malo opakovať, tak by to mohlo mať aj bezprostredný vplyv na koaličné rokovania. A neviem, či v kontekste s tým, čo ona vravela, ale tak všeobecne spomenul a tiež to bolo možno také freudovské, keď vrával, že my nebudeme, a myslím, že doslova použil toto slovo, že nikoho podrž taškou. Ako keby vnímal, že také podozrenie existuje, či viac alebo menej oprávnené, a chcel dať jasne najavo, že nič také sa diať nebude a že on si v plnej miere asi toto nám chcel povedať, uvedomuje, aké silné karty drží v rukách. Lebo treba zase objektívne povedať, že tie karty minimálne papierovo e, silné sú. Papierovo boli silné ale naozaj len papierová a optický, kým človek si nepovedal náhlas, že koalícia progresívci, KDH, Hlas a Saska. Vieš, že to sú predčasné voľby do pol roka. Respektíve, že pád vlády do pol roka. To, to, to nedokáže fungovať. A potom, čo KDH vlastne povedalo, že, že ono chce byť v opozícii, lebo nechce ísť do vlády ani s jednými, ani s druhými, tak Peter Pellegrini nemá v rukách žiadne karty. To znamená, že buď opakované voľby, alebo ide do koalície s ho smerom. O, to, toto napríklad vnímam oveľa... Hm, ako to povedať? Zdá sa mi, že to ešte ponúka oveľa, oveľa viac alternatív a interpretácií. V KDH to narozprávajú, hoci čo, respektíve, aby som nebol prikry na KDH, všelijaké strany narozprávajú všeličo, veď to tiež môže slúžiť na zvyšovanie vlastnej hodnoty. Ja by som scenár KDH v niektorej z týchto dvoch vlád vonkoncom neodpisoval. A... Neviem, či si videl... Prepač, ak, ak môžem, veď ja som... Chcel byť aj zľahka ironický. Samozrejme si nemyslím, že KDH chce zostať vo opozícii. KDH malo tak dlho hľadovku, že neexistuje, že si nebude chcieť sadnúť pre stretému stolu. To, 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 ne, to nemá žiadnu logiku ani, ani politickú, ani ľudskú, ani nejakú. Prepač, zle som ťa pochopila. Len keby, keby chcelo KDH pomôcť Robertovi Ficovi v jeho vyjednávacej pozícii voči Petrovi Pelegrini, mu nekonalo by inak. Ja si nemyslím, že chcelo pomôcť doslova Robertovi Ficovi vo vyjednávaní s Petrom Pelegrinim. Oni chceli pomôcť, teda ak je za tým vôbec tento typ úvahy, tak ak je, tak tým pomáhajú sebe, hej, lebo zvyšujú svoju váhu. Samozrejme tým, ak, ako formulujú výhrady, a mne sa zdá, že stále tie výhrady, ktoré zaznievajú voči PS, znejú asi... Od oka 7 až 15 krát dôraznejšie ako výhrady voči Smeru. Lebo máme na stole asi e, z pohľadu KDH dve tieto alternatívy, potom je tá nulová. Hlavne, hlavne aj z nej oveľa dô, dôveryhodnejšie a uveriteľnejšie ich výhrady voči progresívnemu Slovensku ako vo, voči Robertovi Ficovi. Oni sú hodnotovo oveľa bližšie k Robertovi Ficovi ako k progresívcom. Ja musím povedať, že som bol až prekvapený, lebo v tej kampani to, to, aj chápem, aj, aj ľudsky rozumiem, že oni majú z toho trochu akože pomôžem to záhorácké slovo, že my hovoríme, že koprivku z tých registrovaných partnerstiev a tak, ale veď som to bral tak, že oni si tiež vraveli, že to je aj z ich strany také predvolebné trepanie a potom po voľbách sa uvidí, ale teraz sa mi zdá, že ako keby ten ich odpor k tým progresívcom bol naozaj taký veľmi autentický a až taký živočíšno živelný, že im je z toho vlastne fyzicky zle, že by si podali ruku a sadli za stôl s niekým, kto sa napríklad zastáva práv gejov a je v ich vočiach vlastne stelesnením pliagy, to je podľa slov pána Majerského, LGBTI ideológie nie ľudí, v žiadnom prípade ľudí ideológie. A, a že im je z toho naozaj že autenticky, fyzicky zlé. A potom, keď sú takí hladní, presne ako si povedal, to by som v žiadnom zmysle nerozporoval, no tak potom už ti naozaj v zásade e, zostáva ten smer. A, a tu sa mi zdá, že vlastne všetkým by sa veľmi uľavilo, keby to tak dopadlo, e, s výnimkou SNS. E Ťažko povedať, lebo e, klub SNS, ktorý vlastne nie je SNS, e, má potenciál k istej nestabilite, rovnako klub KDH bude mať potenciál k istej nestabilite, e, práve tým, že oni nie sú úplne vnútorne jednotní, že čo, čo je pre koho červená čiara, ktorú už nemôže akceptovať. A my vieme, že Robert Fico je veľmi zručný technológ moci, on si tie poslanecké kluby ukontroluje za... E, za Andreja Danka a Milana Majerského. Ale možno ich nakoniec bude chcieť oba napriek tomu, že on deklaroval, že nechce ústavnú väčšinu, lebo bol by blázon, keby povedal čokoľvek iné, lebo tým pádom by automaticky zvýšil hodnotu tých budúcich partnerov pri rokovaní. Čiže on povedal, že chlapci, licitujte medzi sebou, mne stačí iba jeden z vás. A on podľa mňa bude chcieť oba tie kluby. A zabúda sa ešte na takú maličkosť, že Igor Matovič zo sebou do parlamentu stále dovlečie, že bars, čo? On, on, je naozaj ako mačka, ktorá ti ráno niečo privlečie od kontajnerov do toho parlamentu. A to bude pre Roberta Fica, že voľný trh, turecký bazár. On si ešte aj tam bude môcť nakupovať podporu už v priebehu svojho vládnutia, keď bude potrebovať. Nie som si istý, či Robert Fico. Podľa mňa týmto smerom sa pozera skôr klub KDH, lebo tam, tam historicky tie podobnosti, myslím také ideovo, hodnotové, existovali medzi Oľano a KDH dosť silné, veď aj vieme, že tam dochádzalo vlastne k prestupom práve medzi týmito stranami. Oľano ako keby dodávalo kandidátov na, na predsedov KDH. Čiže pokiaľ si spomínal tú nestabilitu klubov, ja pri KDH to tak celkom nevidím. Tam vidím samozrejme Františka Mikloška, ktorý povedal absolútne jednoznačné niesmeru a ja mu to aj verím. Akurát neviem, či si zachytil, existuje taký online denník, volá sa Štandard a tam zverejnili z nejakých dôvodov mm, list, Nepýtaj sa ma teraz, kde presne, ale nejakí regionálni členovia KDH sa veľmi ostro vymedzili voči niekoľkým veciam. Jedna z nich bola František Mikloško, čo si to dovoluje takýmto spôsobom sa vyjadrovať a odmietať spoluprácu s so smerom a ako... Ke... A s tým bol spojený A druhý bod, že zaznieva ako keby až neprimeraná veľkorysosť, čo sa týka úvah o koaličnej spolupráci s progresívnym Slovenskom, ktorú oni tam odmietli zhruba takým slovníkom, ako som sa tu ja snažil opísať, že im z toho živočíšne zle. Treba povedať, áno, že bol to list nejakých random straníkov, nevyzeralo to ako úplne najvyššie Grémium, KDH, alebo že najväčší pohlavári, ale podľa mňa o nejakých náladách v tom hnutí to vypovedá. Takže podľa mňa tam bude skôr, akože František Mikloško odpadlí, veď bez jedného človeka sa dá žiť. A ešte, čo o mnohom vypovedá, je spôsob, akým rozprávajú predstaviteľia KDH, teraz mám na mysli najmä predsedu, ale aj niektorých podpredsedov o tej spolupráci so Smerom. To je naozaj pre mňa novinka, akým spôsobom interpretovať po voľbách predvolebné prísľuby a záväzky, že áno, my sme vylúčili spoluprácu so Smerom, to je jasné a kategorické stanovisko hnutia. No, ale to môže rada KDH zmeniť. Vieš, že to je také smiešne. Toto keby povedali, vieš, že ten prísľub... Teraz, naozaj, ja som posledný, ktorý zvykne strany búchať po hlave nejakým akože zrada a, a neviem čo. Ja tomu rozumiem, prečo sa po voľbách mnohé veci korigujú, ale tak preto podľa mňa aj pred voľbami netreba dávať tento typ kategorických prísľubov, lebo potom to vyzerá smiešne, tak potom to nie je žiadny prísľub, keď vravíš, že to sa po voľbách zmení, alebo môže, veď uvidíme, ako to dopadne. Tak to mohli pred voľbami povedať, že podľa toho, ako dopadnú voľby, my uvidíme, či chceme, alebo nechceme s nejakým spolupracovať. No že My sme, tuším, aj viackrát opakovali aj, aj na tomto mieste, že koalície sa skladajú po voľbách. A pre mňa bolo kľúčové v tom vyhlásení Milana Majerského slovo na teraz. On na teraz vylúčil koalíciu s kýmkoľvek v podstate. A, a na teraz je na teraz zajtra, môže byť v pohode inak, ak dostane zaujímavejšiu ponuku. A myslím si, že dostane zaujímavú ponuku takého typu, ktorá sa neodmieta. Tak tie hlasy z členskej základne... My nemusíme poznať tie mená, oni ani nemusia byť dôležité per se, ale oni asi odzrkadľujú naozaj nejaké nálady medzi členmi strany. A naozaj pripomeňme si, že čo je KDH za stranu, lebo neviem prečo ju všetci vnímajú ako nejakú veľmi modernú, prozápadnú kresťanskú demokraciu, ktorou nikdy nebola. KDH má regulárne neoliudátsku DNA naozaj ten otec zakladateľ Ján Charnogurský sám syn naozaj veľmi prominentného exponenta ľudackého režimu stará dobrá arizátorská rodina na vysokom poste v Linkovej garde, na, naozaj propagandista. To, z rodiny si niečo odniesieš, nenútne, ale u Jana Čarnogurského vieme, že si odniesol. Bola to prvá strana, ktorá hneď v raných 90. rokoch začínala relativizovať zločiny vojnového štátu, začali blúzniť o rehabilitácii Jozefa Tisa a pomaly o jeho blahorečení. To bolo všetko KDH, to bola strana, ktorá tu pomaly, systematicky legitimizovala fašistickú ideológiu, ktorá sa dnes veľmi dobre udomácnila v hlavách ľudí. Čiže očakávať od KDH čokoľvek iné je podľa mňa hrozná naivita a jednoducho chybný úsudok a, a nesprávne očakávanie, ktoré potom nevyhnutne generuje nejakú frustráciu. A, a vedenie strany vie, že čo má za členskú základňu. Čiže voliči ich mohli voliť z rôznych dôvodov, hypoteticky, ale tí členovia, ktorí sú v strane, oni veľmi dobre vedia, v akej sú v strane. Ja skúsim povedať za seba, lebo som aj býval voličom KDH kedysi, z rôznych dôvodov, ktoré skúsim možno trochu opísať. Ja si nemyslím, že niekto by KDH prezentoval ako nejakú modernú kresťanskú demokraciu západného typu. My vieme, že to je rustikálna kresťanská demokracia Slovensko až ľudáckého typu. Tie ľudáckie elementy, ktoré si spomenul, oni tam samozrejme vždy boli. Akurát mne sa zdalo, a mohol som sa myliť, to sa mi stáva, v tých rokoch, keď som tú stranu volil, čo bolo 0,6, 10 a 12, viac som už nevydržal, že... Tam predsa len dochádza pomaly a opatrne k nejakej modernizácii v tom zmysle, že sa stretávajú s tými západnými kresťanskými demokratmi v tej ľudovej strane, čo ich vedome alebo nevedome tam predsa len trochu posúva, čo predovšetkým platilo pre vedenie tej strany. Alebo možno sa mi to len zdalo, lebo ešte nebola taká vyostraná, tá kultúrna vojna, takže nemuseli zaujať tie pozície. No a volal som ich preto, lebo som mal výhrady vo svedomí voči niektorým stranám a pri nich sa mi zdalo, že presne sú taká tá prozápadná strana, v zásade pravicová a naozaj posledná veta, buď budú v takej tej lepšej vláde, to je v poriadku, veď aj tak by tam boli, alebo budú ochotní vládnuť aj s tým smerom a, a budú ho trochu akože krotiť a kultivovať. To bola moja logika. Hlásil si sa o slovo. E, e, áno, asi to tak budem robiť, treba možno vysvetliť aj divákom a poslucháčom a... Diváčkam a poslucháčkam. Že my tu máme také drobné, možno štvrť polsekundové omeškanie, takže občas si skočíme do reči aj vtedy, keď nechceme. A pre mňa ešte metúce, že počujem ozvenu svojho vlastného hlasu zo štúdia, ale to, to mozog počasia odbúra. Ale teda k veci. V tom čase, keď si ty bol voličom KDH, bola táto úvaha úplne, povedzme, legitimná. Ono to tak vyzeralo naozaj. A ja si myslím, že sa to zlomilo v čase, keď Radoslav Procházka a Daniel Lipšic si odmietli vysedieť nástup svojej generácie v strane. Oni, oni boli netrpezliví. Už sa im nechcelo počkať ďalší volebný cyklus, kým tí politici typu Jan Figel vyhnijú zo slovenskej politiky a že ich nahradia oni ako tá moderná nová generácia. Odyšli si každý založiť svoj vlastný projekt, s ktorým obaja luxusne skrachovali a po zásluhe a tak im treba, ale, ale to, to bola smrť moderného KDH a dnes tú stranu vedie Milan Majersky, ktorý ja si neviem pomôcť, ale vždy keď ho vidím, automaticky prvé, čo mi naskočí do hlavy, je, že toto ti príde, keď si objednáš Fideľa z Výšu Alebo z AliExpressu. Jednoducho ti príde lacná, zlá, nevydarená kópia niečoho, čo bolo lacné, zlé a nevydarené už aj v originále. Ja musím povedať, že ja keď ho vidím, ja vždycky dostanem chuť zahrať si basketbal. Lebo proste on je hrozne vysoký. Ako nie, že by som túžil hrať basketbal proti nemu, ale proste v tej chvíli mi to napadne. Prepač, to úplne na okraj. V zásade asi nemám výhrady, lebo treba povedať a to už asi ideme trochu nabok, tak sa za chvíľku vrátime, že áno, po tom, čo odišli dvaja menovaní páni a v roku 2016 prvýkrát vo voľbách nabúral Jan Figel a oni hľadali nového predsedu, tak vlastne zistili, že oni tam v tej ďalšej generácii vlastne nikoho poriadneho nemajú. Vie, že oni mali tie staré gardy, ktoré sa buď osvedčili alebo neosvedčili, ale jednoducho ich čas na, na tých najvyšších pozíciách vypršal a potom pozerali a, a vlastne nenachádzali. Takže potom prišiel čas na draftovaného Alojza Hlinu z Olano a potom na Milana Majerského, ktorý, dobre, dostal sa so do parlamentu, to zase treba povedať, že všetka česť a, a tu by som ináč aj dvakrát počiarkol, že oni sa tam doč, e, dostali pri naozaj vysokánskej účasti. Vieš, že oni aj pri koľko bolo 68,1%, získali 7% hlasov. Ja teraz nemám v hlave tie mm, absolútne čísla, ale schválne si to pozriem, to porovnanie, koľko získali hlasov v minulých a predminulých voľbách versus teraz. Podľa ten výsledok je, je veľmi pekný. Ono to nebude len zásluhou KDH a jeho vedenia. Zdá sa, že naozaj profitovali takmer všetky strany, ktoré sa žiadnym spôsobom nezúčastňovali toho koaličného neporiadku povedzme? Pravdepodobne áno. Plus oni sa teda vrátili po, po tom veľmi divnom excese za lojzom hlinu k tomu starému dobrému tradičnému detinskému ľudáctvu a ja si myslím, že to im veľmi pomohlo. To, to je to, čo ich tradičný volič od nich, nich, nich očakáva. On možno postupne vymrie že predsa mladí ľudia budú voliť skôr typy stran, také typy strán, ako je SNS alebo Republika, alebo však môže vzniknúť niečo nové v tomto spektre. A KDH vyjde z módy, presne ako, ako, tá rustikálna neoludácka kresťanská demokracia. Ale jeden, dva volebné cykly ešte s touto agendou môžu prežiť. Dobre, zdá sa mi, že KDH by sme mohli mať vybavené. Čo sa týka tej koaličnej potenciálnej zostavy, tak rozmýšľam, čo ďalej. Možno SNS je, je vďačný prípad. Ja som Andrea Danka neviem ako ty, ja som ho od volieb asi nevidel. Je notoricky známy fakt, že oni sa tam dostali desiati, ak, som to, ak si dobre pamätám. Z toho, ale člen SNS je naozaj jediný a, a to predseda. Všetci ostatní sú uh, z tamtých uh, všelijakých uh, zmesí a, a strán a, a straničiek a spolkov, ktoré tam Andrej Danko politicky uh, s jasným cieľom dotiahol. Ono to aj výsledok malo, ale tá cena je naozaj je vysoká. A, a ja som veľmi zvedavý, čo s tým budú ďalej robiť, lebo ty si podľa mňa správne povedal, že keď na to príde, tak Robert Fico si týchto ľudí zaopatrí a zaobstará, ak ich bude potrebovať do koalície. Akurát podľa mňa z toho vyplýva ten problém, že toto sa ostatným členom napríklad hlasu, ak by to bola tá trojkoalícia, Dankova vysnívaná, toto sa hlasu nemôže páčiť, lebo v tom prípade on tam zostane vlastne úplne v defenzíve. Môže samozrejme vždy hroziť odchodom, to áno, ale inak bude mať ten Robert Fico naozaj obrovitanskú prevahu v tých, tých počtoch nad ním. Tu by som sa ja trochu sporil. Uh, hovoríme teraz o Petrovi Pellegrinim alebo o hlase ako o strane? Hovorme radšej... No dobre, o hlase. Lebo podľa mňa smer hlas ako stranu normálne reabsorbuje vo veľmi krátkom čase. To je jediná vec, ktorá má politickú logiku. Tí ľudia hodili Roberta Fica cez palúbu v čase, keď sme mu napísali politický nekrológ, lebo naozaj nejavil žiadne známky politického života a jeho politické nehody, ktoré utrpel, neboli zlučiteľné s politickým životom. Potom prišiel veľký nekromant Igor Matovič, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. Robert Fico je späť. A čo je na tom krásne, že oni ho šplechli cez, cez, palubu uprostred hroznej búrky, vlny, vietor, lejak, ľatová voda a on to uplával bez nich. Dnes ho jeho bývalé oligarchické pozadie nekontroluje, teraz bude on kontrolovať svoje bývalé oligarchické pozadie. Tu sa drasticky sa zmenia pravidlá hry, bude sa hrať podľa bude sa hrať ruský poker, nie, nie, nie ten Texas Hold'em, ale nejaký kremel Hold'em by the balls. A on, on bude diktovať podmienky a on ich normálne, on ich regulárne reabsorbuje. On im odpustí, on ich nezničí, ale teraz budú slúžiť oni jemu. A celý ten hlas je vlastne bývalé oligarchické pozadie Roberta Fica s nejakými peniazmi plus e, pekná papuľa Peter Pellegrini s jamkami na ličkách, no tak oni už tú peknú papuľu dnes nepotrebujú. Kedykoľvek sa jej úplne cynicky, bez minúte a okaz bavia. A Robert Fico z toho podľa mňa ešte aj bude mať príjemný pocit. Čiže ja si nemyslím, že hlas e, si môže vôbec dovoliť ten luxus, aby sa mu niečo páčilo alebo nepáčilo v tomto čase. Preto som si úplne istý, že Monika Beňová sa smiala e, zľahka, cynicky a zlomyselne pri plnom vedomí toho, čo robí a ona síce v rovine nejakej PR komunikácie skomplikovala Robertovi Ficovi prácu, za čo sa jej určite nepoďakuje, ale robila to s plným vedomím všetkých faktov a reálneho stavu veci. Dobre, tak ja skúsim najprv interpretovať tie tvoje slova, či som ich dobre pochopil a potom sformulovať výhrady. Tá interpretácia je teda vlastne taká, že ak to veľmi zjednoduším, že koalícia, smer, hlas a SNS bude v zásade koalícia, smer, smer a smer e, v rôznej... Tadmer. Dobre, čiže som to správne pochopil. No to ja s týmto naozaj nesúhlasím. Toto podľa mňa nie je také jednoduché, ako, ako si to ty vylíčil a vyfarbil e, do toho smeru... E, Vidíš, toto možno bolo také trojdovské. Do toho hlasu bolo investované toľko energie a teraz mám na mysli aj, aj tej politickej, osobnej, personálnej a, a podobne, že to nebude také ľahké, ako že len tak uh, odovzdať uh, Robertovi Ficovi, ani on si to uh, tak uh, ľahko nevezme. Tam je ten Peter Pellegrini, aj tí ľudia, ktorí sú okolo neho, on, oni si vydobili uh, nejaké postavenie a, a tie záujmy sú v mnohom, nie protichodné v zmysle, že by chceli ako nejaký iný svet konštruovať v porovnaní s Robertom Ficom, ale sú konkurenčné, asi toto asi to, to je lepší výraz. Oni majú záujem o mnoho tých istých vecí a ten hlas má v mnohom lepšie karty dnes, samozrejme so všetkými tými obmedzeniami, ktoré sme tu spomínali, ale podľa mňa oni môžu hrať a budú hrať a, a toto nie je vôbec tak. Ja si tiež myslím, že, že to riziko je obrovské, že Robert Fico v koalícii <sík> s hlasom mu narobí mnoho zlého, ale vonkoncom to nemám tak automaticky ako ty, že vlastne do roka nezostane z hlasu kameň na kameň. Môžem sa myliť, schválne si môžem zapísať jednu a druhú prognózu a o rok to môžeme konfrontovať. To nemusí byť do roka, môže to byť do šiestich mesiacov alebo do troch rokov. Robert Fico bol vždy veľmi úspešný v kanibalizovaní svojich koaličných partnerov. V tomto je jednoducho profík. A, a, a toto, toto je niečo, čo sa... Nie, niektoré strany sa množia delením, vlastne Smer sa množil do hlasu púčaním. To naozaj ako keby vypúčalo z jeho tela. Čiže ja si myslím, že má veľmi dobrú šancu to reabsorbovať a ja neviem si predstaviť, komu budú klásť odpor. Spomeňme si, že v tom hlase sú napríklad ľudia, ktorí majú problém so zákonom. A kto povedal, že Robert Fico musí vyriešiť ich problém so zákonom? Veď jemu by aj dobre padlo možno povedať, že veď pozrite sa, ja som nesiahol na, štátny, na právny štát, stíhajú ďalej tých istých ľudí ako predtým, mojich bývalých spolustraníkov. Toto môžeš to zrkadlovo použiť páka. presne naopak. Zrkadlovo naozaj to môžeš použiť presne naopak na, na Roberta Fica. Čiže tu na, oni si nemajú čo vyčítať a jednoducho je to... Ja nehovorím o vyčítkach, ja hovorím o mocenskej páke. Hovorím, Lebo tu, tu, bude naozaj Robert Fico rozdávať karty a to sa bude diať, čo on bude chcieť. Tam mocenská páka rovnako a... pôsobí a aj na druhú stranu ide o ochotu a schopnosť ju používať. Tam rozumiem, že tie výhrady môžu byť na mieste a rozumné, ale toto je proste jednoducho ten, ten typ vyjednávania, alebo mu môžeš použiť slovo vydierania, keď obe strany majú v zásade rovnakú pozíciu. Ide o to, kto má pevnejšie nervy a, a je schopný presvedčiť pôsobivejšie, že je ochotný ísť do toho rizika. Vieš, že je to vlastne klasická hraná kura. Nie som si úplne istý, pretože Robert Fico naozaj bude mať pod kontrolou generálnu prokuratúru, špeciálnu prokuratúru, policajný zbor. To nebude... A toto odkiaľ vieš, prečo by Robert Fico mal mať pod kontrolou generálnu prokuratúru, špeciálnu prokuratúru a policajný zbroj a policajný zbor? To naozaj nevieš. Lebo primárne... Primárne preto potreboval vyhrať voľby, aby nad týmto získal kontrolu. No ale to, to môže byť pravda, ale to neznamená, že keď vyhral voľby, že nad tým získal kontrolu. To sa... Jednoducho dnes nestalo a teraz v tejto situácii veď sa hrá o to, kto aký typ kontroly bude mať. To nikde nie je napísané, že dostal si 23%, tu na rozhoduj o bezpečnostných zložkách. To tak nie je veď pra... Toto ti dáva nejakú možnosť o to hrať, ale veď o, o to sa teraz hrá, hej, toto, že sa o to hrá, to, to nie je odpoveď, že už to získal. No, ja by som stavil veľmi veľa peňazí na to, že to získa, keby som bol ten typ stavkára a ale veď dobre, veď toto budeme vedieť možno už na budúci piatok, že kto z nás mal v tomto rade pravdu. E, počkaj, počkaj, ja nehovorím, že, že kto získa alebo niečo nezíska, ja hovorím, že, že tá tvoja argumentácia v tom nesedí, lebo ty hovoríš, že ficovo ovládanie týchto bezpečnostných ložiek je páka na hlas ja, pri vyjednávaní. Ja hovorím, že to, to nemá logiku, lebo práve to vyjednávanie... Počkaj, to dopoviem. To vyjednávanie no, výjednávaní... sme sa bavili o reabsorbovaní hlasu, nie o vyjednávaní, Aha, takto. nie o terajšom vyjednávaní s hlasom. OK, ty, ty vravíš, že to dopadne sme takto a bude to mať túto sme o tom, koncovku. že Robert Fico reabsorbuje hlas a ja si myslím, že ho reabsorbuje, lebo v okamihu, keď už budú v koalícii, bude mať na hlas všetky tieto páky. Navyše pozri sa na tých ľudí, ktorí stoja za Petrom Pelegrinim, že kto sú tí ľudia, Erik Tomáš, Denisa Saková, to, to, to sú všetko bývalí Ficovi najbližší ľudia ktorí sa aj budú pred ním trochu hambiť, ako ho zradili, ako ho opustili, ale majú oveľa bližšie k nemu, ako k Petrovi Pellegrini. Môžem, celý čas hovorím o tomto, že Peter Pellegrini tú stranu nekontroluje a nebude ju kontrolovať. Uf, opäť, tu, tu máme nejaký typ sporu, nezhody, nesúhlasu, lebo tak, ako ty si vymenoval dvoch ľudí, pri ktorých to áno sedí, hoci teda Erik Tomáš ten by sa musel naozaj veľmi snažiť, aby sa opäť zapáčil Robertovi Ficovi. Toto myslím, že on bral ako oveľa, oveľa väčší a horší typ z rady ako Peter Pellegrini. Tam to mohlo brať tak, že taký je šport, taká je mocenská politika, veď ja som sa tiež trhol od SDL, keď som videl, že to má perspektívu a nezmýlil sa, tak takto to môže športovo uznať aj Petrovi Pellegrinimu, akokoľvek ním môže napríklad opovrhovať ale pri Erikovi Tomášovi to je iné. Tam podľa mňa on si myslel, že tam aj existuje nejaký typ osobnej lojality a tam bude mať Erik Tomáš problematickú cestu späť. Ja nehovorím, že je zarúbaná, ale že Robert Fico si to keď tak vychutná. No, ale aby som sa dostal k tomu Petrovi Pelegrinimu hlasu, lebo tak, ako ty, ty si vymenoval Denisu Sákovu a Erika Tomáša. Rovnako sa dajú vymenovať, ja neviem, Tomášovia Drukerovia alebo pani Dolinková. Ja, ja nemám teraz na porúdzi celé to vedenie Kurilovská a, a veľa ľudí, Peter Kmec a, a tak ďalej, ktorí naozaj... Tá, tá, strana nie je taká, že, že, tam je proste Ficov výsadok, ktorý na zapísknutie alebo nejaký povel sa otočí a pôjde späť. Ono to, ja nehovorím, že tak nemôže nakoniec dopadnúť tou nejakou reintegráciou alebo skanibalizovaním. Hovorím, že to je oveľa komplikovanejšie a, a nie je to celkom takto. Že, samozrejme, vo svete Igora Matoviča to tak je, že to aj tak vlastne bolo celé upečené na súmračnej a teraz to jednoducho odpískajú a dovidenia. Podľa mňa to je oveľa komplikovanejšie a aj bude ten proces. Prebač, ak menie teda mená, ktoré si vynožíš ako kurilovská kmec a povedem, toto mi naozaj prípada ako vnútrostranický plankton. Určuj, určujúce sú aj ekonomické zdroje, čiže men ako Peter Žiga, budú, Richard Rashi, budú mať oveľa väčšiu váhu, aj keď budú v pozadí. Tí ľudia tiež nemajú dôvod, prečo svoje, svoje zdroje a, a snahu len tak odovzdať e, náspäť Ficovi. Veď oni do toho niečo investovali, do toho Petra Pellegriniho a do toho hlasu. Teraz tam majú nejaký typ silného postavenia. Tam napríklad máme asi úplnú zhodu, z ktorého budú chcieť čerpať. Na, na to majú teraz, podľa mňa ideálnu príležitosť. Nevidím celkom dôvod, prečo by toto svoje úsilie e, len tak vyhodili von oknom a, a zabudli na ňo. E, Môžem sa opäť mýliť, ale mne to nedáva celkom zmysel. A veď ja nehovorím o vyhadzovaní cez okno. Veď oni to veľmi pekne zhodnotia a zúročia u Roberta Fica, nie u Petra Pellegriniho. Toto, Peter Pellegrini v podstate zlíhal. Hej? Ne, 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 nevytvoril premiérskú stranu, dobre dostal sa do parlamentu, ale s podstatne horším výsledkom, ako sa od neho očakávalo. Budúcnosť nie je u Petra Pellegriniho. Budúcnosť je opäť u Roberta Fica. A títo ľudia budú veľmi pragmatickí. Teraz už ani neviem, ako na to reagovať. Ja, ja to totiž nevidím takto jednoznačne. Nevidím tak jednoznačne to, že Peter Pellegrini zlyhal. Mne sa zdá, že ten výsledok, možno, že to aj tým rámcovaním a ukotvením, na ktoré sme sa pripravili pred voľbami, niektorí dokonca kresli scéna, že by sa ani nedostal do parlamentu, alebo, alebo problematický. Myslím si, že pomerne mainstreamovo sa uvažovalo nad tým, že bude okolo jednociferného výsledku alebo tesne nad tým uhral 15% napokon, čo áno je horšie ako to, čo sme si alebo to, čo si oni kreslili keď to zakladali a, a to, čo chceli ešte pred pol rokom alebo rokom ale vzhľadom na, na tie okolnosti predvolebné podľa mňa s 15% sú úplne spokojní. Spomeň si, aký, ako žiaril Peter Pellegrini po zverejnení exit polu eh, fokusu v Markíze a teraz nechcem sypať sol do rany eh, pánovi Slosiarikovi. Eh, hovorím to naozaj na okraj. Lebo tam mal Peter Pellegrini, tuším, 12%. A, a bol naozaj eh, vysmiatý, šťastný z rôznych dôvodov. Proste, on vedel, as predpok, alebo si myslel, že to je dobrý výsledok na to, aby uhral to, čo potrebuje. A, a tieto okolnosti, keď má 15 a alternatívu dvoch alebo troch vlád, z ktorých ani jedna nemôže existovať bez neho, ja, ja si nemyslím, že tá, tá výslednica je taká jednoznačná, že e, budúcnosť je u Roberta Fica. To je... Veď ja, ja neberiem názor, ale hovorím, že, že mne tie udalosti a okolnosti toto nehovoria, že toto je jednoznačný vektor. Veď uvidíme. Mo, moja, môj odhad je teda taký, že naozaj Robert Fico to veľmi efektívnym spôsobom ovládne celé a naozaj ten parlament mu bude patriť. A nebude to síce vláda jednej strany, ale bude to pre veľmi pohodlná vláda s ľuďmi, ktorých bude mať úplne spacifikovaných. Dobre, tu, tu len a... môžem povedať, že naozaj to si nemyslím. Z, z, zábavný bude podľa mňa práve ten uh, klub SNS, ktorý nie je SNS. Kde v podstate, a, a Andrej Danko sa v tomto okamihu ako keby dostal do pozície bieleho konia takých tých uh, č, čo ja viem, čo to bolo, že Národná koalícia? Či Aj to, Národná to všelijaké... koalícia. Samozrejme, že ten uh, nejaký život tuším sa to volá a ešte nie, niečo je pod tým nejaké písmenka alebo slova. Uh, to, Tomáša to, Tarabu. Také strany spoza spoza pravého okraja štandardného politického spektra, takže ďaleko spoza pravého okraja, v podstate ovládli Dankov poslanecký klub, to bude sranda náramná. Bude, neviem, či si včera pozeral na hrane, lebo ja som pozeral, bol tam totiž Tomáš Taraba, bola tam aj Veronika Remišová, ale veď odložme túto dámu nabok, nepovedala nič, čo by si nečakal, čo by ťa mohlo prekvapiť. Boli tam slova ako mafia, bla bla bla, tak a oni nezradia a dodržia, ale je nám to úplne jedno, lebo keď už teda sú v parlamente, tak našťastie v úplnej opozícii. No, ale Tomáš Taraba podal svoj štandardný, to je veľmi dobrý výkon, čo sa týka aj rečnického výkonu, aj, aj toho, čo nám vlastne chcel odkázať. A ak by som mal dôverovať tomu, čo hovoril, a, a nemám nič v rukách, s čím by som to spochybnil, tak z toho, čo vrável vyplynulo, že tie koaličné rokovania sa vyvíjajú veľmi pekne. On sa ich nezúčastňuje, má, má ich za SNS obstarávať Andrej Danko, ale, a to je podľa mňa dôležité, on veľmi rozumne povedal, no rozumne z toho ich hľadiska. Roz, politicky rozumne povedal, že ale oni tam prídu, keď už sa bude rozprávať o konkrétnych programových veciach a prioritách, že chce, aby to bola poriadna a hlboká debata. On správne poznamenal, že napríklad v Nemecku, keď sa skladá vláda, tak toto trvá dlhé týždne a mesiace a niekedy sa aj nedohodnú. Vieš, u nás keď sa skladajú vlády, tak oni tam nasekajú nejaké body 2-3 týždne šup šup a a už sa aj hlásuje o dôvere pomaly. On chce, aby to bolo oveľa dôkladnejšie a aby tam teda boli tie ich to počiarkol asi tak dvakrát, že aby tam boli tie ich kultúrno-etické požiadavky. A aj som sa striasol a zľakol, či teda aj my nepokrstení budeme naďalej mať nejaký typ občianských práv, uvidíme a povedal, že chce, aby tam bol aj časový harmonogram. Vieš, aby neboli náporúdzi také tie výhovorky, ako mal Igor Matovič. No, veď my sme to mali v programovom vyhlásení, ale čo keď, ja neviem, zlý henten alebo uh, tamten čo ja by som teda Igorovi Matovičovi povedal, no tak ste mali tú vládu rozpustiť. Veď vy, pán Matovič, ste pred voľbami vraveli, že tieto, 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 tieto body sú absolútne sine qua non, to proste musí byť a ak to, to, nebude, tak tá vláda okamžite padne alebo ani nevznikne a ideme do predčasných volieb. Toto mal podľa mňa spraviť aj Igor Matovič v okamihu, keď zistil, že nebude schválené hlasovanie cez internet banking alebo jednotné celoštátne objednávanie k urológovi. Toto on nám sľuboval pred voľbami. No a aby som sa vrátil, tomu sa chce Tomáš Taraba vyhnúť a aby som to už zhutnil, tak rozumne a k veci rozprával, že som sa naozaj dosť bál. Lebo ten človek je naozaj, teraz to vlastne nemyslím úplne vzlom, že on je schopný. Áno, schopný všetkého a na myšľe a naozaj je schopný, akože nie je to hlúpak e, a to rozumie. Aj rozumie tomu, ako funguje politika. A nie len on v tej zostave, ako sú tam všelijakí bizarní ľudia, ale oni práve dodajú hlasy k týmto veciam a veľmi ochotne. A ja som presvedčený o tom, že Slovensko čaká zákaz interrupcií v podobnom štýle, ako je v Poľsku zákaz propagácie LGBTI rovnakým spôsobom, ako je v Maďarsku, že budeme mať zoznam zahraničných agentov a že celkom určite nájdu legislatívny nástroj, ako nasadiť médiám na hubok. Toto sú veci, s ktorými treba rátať. Vidíš, to mám hneď priestor na dobre nie 4 výhrady, ale, ale niekoľko ich nájdem. Ehm, takto. Tomáš Taraba samozrejme je ideologicky výrazne reznutý, ale nejakým smerom, takým tým kresťanisticko hnedým, ale stále ho považujem najmä za politického podnikateľa. To znamená, ja si myslím, že on sa bude chcieť dohodnúť nejako, samozrejme o nejaké totémy si tam bude chcieť presadiť a uvidíme, akým spôsobom budú potom náplnené aj v parlamente. Ale z toho, čo ty si povedal, ja si myslím, že zákaz interrupcií na, na poľský strich, že nie, z najrôznejších dôvodov, tam proste to, ak, tak nie z vôle tej koalície so Smerom a hlasom. Tam proste tie strany toto nikdy nebali, vždy sa tomu vyhýbali. Ja ne nejaké hlasy si tam našiel, vieš, teda špecificky v Smere, v tom, v tom, ich kresťanistickom krídle, ako bol Jan Podmanický, ale neviem vlastne, či teraz je opäť zvolený za poslanca, musím sa povedať, ale jednoducho takýchto ľudí tam bol, mali, ale to, toto nikdy e, nebola téma smeru. Ja si dokonca pamätám, a, a samozrejme to bol strašne starý, respektíve mladý Robert Fico. Ja som sa s ním prvýkrát osobne stretol niekedy v roku 2002 na Malackom gymnáziu, kam som sa prišiel pozrieť, lebo on sa tam prišiel pozrieť a on tam pomerne jednoznačne odmietal, presne on tým dosť opovrhoval týmito kresťanistickými témami ako zákazy, interrupcia, tak ja viem, je to strašne dávno a všeli čo sa zmenilo, ale chcem ti povedať, že toto on nemá v sebe. Čo sa týka zákazu propagandy LGBTI to už si zase viem predstaviť, že, že to by tam niečo takéto, ako že pokreslili nejaké také bláboli. Ono to bude mať vlastne že nulovú nejakú vymáhateľnosť, lebo si tam záleží aj od toho, ako to naformuluješ a tak. A, ale tam, tam si nejaký typ ochrany tých maličkých a najmenších vieš, v školách a tak to si už viem nejako predstaviť. A čo sa týka mediálneho náhubku, to je najvážnejšia téma a tam si treba dávať samozrejme že extrémny pozor, lebo tam tie záujmy budú vo veľkej časti parlamentu podobné, buď sa nejakým spôsobom médiám pomstiť, alebo si uľahčiť prácu, či už dnes, alebo do budúcna. A tam si viem predstaviť všelikoho, že na tom bude spolupracovať, ale je to extrémne náročné, a majú proti sebe silné, početné a slobodné média. nepôjde to tak, tak ľahko. Ale súhlasím s tebou v tom, že nejaký typ pokusu sa objaví. Ja rozumiem tomu, že zákaz interrupcií nikdy nebol agendou Roberta Fica, ale agendou Roberta Fica nikdy neboli ani ľudské alebo ženské práva. Toto je niečo, čo je jemu osobne srdečne jedno. Ak to bude mať šancu zobchodovať tak, že z toho vyťaží pre seba niečo dôležité, bez oka to zobchoduje. Tu na, no. A to KDH, aby ospravedlnilo napríklad KDH svoj, pred svojimi voličmi, že prečo šlo do takej škaredej koalície, zákaz interrupcie je to minimum, čo im politicky dať musíš. Podľa mňa vonkoncom nie. Podľa mňa im dáš vlastne to, že nepôjdu do koalície s progresívnym Slovenskom, ako sme sa tu rozprávali. Podľa mňa ten, ten ich, to ich zdesenie a odpor šta... k tým progresívcom... Ale môžeš zostať Som... v opozícii. A, tak nie, tam, tam nechceš zostať, chceš byť pri moci a, a toto je proste tá alternatíva. Podľa mňa naozaj e, zákaz interrupcií im dať Nemusíš a podľa mňa aj nedáš. Čo som ochotný akože nejakom, v tomto zmysle prípustiť je, je nejaké sprístenie toho typu, ako Anna Záborská tam s tým prichádzala, ale, ale zákaz na, na ten, v tej rovine, ako je to napríklad v Poľsku, to som ochotný sa aj staviť o, o väčší obnos, že, že k ničomu takému nedôjde. Uvidíme. Uvidíme. No, som... Ja, nie, nie, nie som Boris Kolár, aby ma táto téma trápila, čiže ja sa na to už len tak akademicky pozerám s veľkým záujmom. Vlastne Slovensko nikdy nebolo zaujímavejšie ako teraz. To neviem, či tak naozaj doslova je. No ktorú stranu sme ešte tak akože neprebrali? Rozmýšľam, že vlastne to progresívne Slovensko paradoxne, hoci je to druhá najsilnejšia strana po voľbách. Oni vyzerali asi z toho výsledku aj trochu sklamaní, ale mne sa zdá, že 18%, veď to je úplne pekný výsledok pre, pre tento typ, akože naozaj na slovenské pomery vyhranenej liberálnej strany. Ja viem, Pavol Hardoš by povedal, že to je stredová pravicová strana, voči ktorej sa nedá vzniesť žiadna námietka vlastne, že ona je vlastne amorfná, <laughs> asi by až povedal, ale slovenskí občania to vnímajú inak, vnímajú to ako vyhrotenú, neviem prečo slovo ľavicovi je na Slovensku, akože že, že, že zlý prívlastok, ale týmto ju, ju častujú a a vyhrotenie. Liberálna strana 18% podľa mňa s takouto povesťou, ja neviem, či tu niekto taký výsledok dosiahol a či ho niekedy dosiahne. Aj s tými výhradami, ktoré ty si formuloval, že to vlastne volili aj ľudia napriek tomu programu. No povedzme si, že ak sa na to pozeráš z perspektívy Pavla Hardoša, tak od neho je všetko už trochu smerom do stredu, od toho progresivistického kraja, čiže tu by som jeho hodnotenie úplne nebral ako záväzné pre mainstreamovú populáciu, ale, alebo vôbec priateľné pre mainstreamovú populáciu, ale áno, mne tiež naozaj progresivci mi neprídu ako žiadni extrémisti a im podľa mňa prospeje, keď sa to budú učiť robiť v opozícii, pokiaľ im to teda ešte niekedy na niečo bude. To je to, je to zásadná otázka, že ako budú vyzerať voľby o 4 roky. Ja som v tomto ohľade veľmi skeptický, to som formuloval na viacerých miestach, že podľa mňa o 4 roky na Slovensku zase budú voľby, ale nebude v nich žiadna relevantná politická konkurencia, že to bude vyzerať úplne rovnako ako v Orbánovom Maďarsku. A budem sa veľmi rád míliť, tak ako som sa veľmi chcel míliť aj pred týmito voľbami, pokiaľ išlo o volebný výsledok. Uh... Ale vlastne čo, čo k tomu progresívnemu Slovensku? No sú konečne tam, neúšlo im to tých tých párstoviek hlasov, budú tam sedieť, budú sa na to bezmocne dívať a možno sa to naučia robiť a možno im to niekedy na niečo bude. A možno aj nie. Ja, ja si myslím, že im to na niečo bude v tom zmysle, že ja som si dosť istý, že na Slovensku sa bude v najbližších rokoch a desaťročiach konať ešte mnoho úplne slobodných a demokratických volieb z najrôznejších dôvodov. Ja budem k ním o niečo milosrdnejší respektíve skúsim sa pohľadať nejaké pekné veci, ktoré by sa o nich dali povedať a podľa mňa sa dajú. Podľa mňa Zvládli viacero veci, napríklad to nevylúčovanie hlasu pred voľbami. Mohli to možno povedať aj nejako inak, ale myslím si, že, že nepodláhli tomu tlaku z tých prúdov ako, ako Oliano a podobne, hej, že to proste musíte zakázať a vylúčiť, inak ste vlastne všetci mafia a tak. Oni pomerne jednoznačne pochopili, že ak majú mať vôbec nejakú nádej byť súčasťou koalície, tak bez hlasu to nepôjde. Bez ohľadu na to, či sa ti to páči alebo nepáči, to tak jednoducho je, aj sa to tak ukázalo, že to tak je. Čiže v tomto oni si naozaj rozumne pripravili tú pôdu. Aj teraz to je vidieť, že voliči PS, pokiaľ môžem usudzovať, nejako nehýkajú a neomdlievajú z predstavy spolupráce s Petrom Pelegrínom, akokoľvek uh, nie najpravdepodobnejšie ju vnímajú. Myslím si, že toto isté platí aj pre SAS. No a, a v podobnom duchu relatívne úspešne vedú aj... Neviem, ako vyzerajú vyjednávania, ale ako komunikujú o tých vyjednávaniach. To znamená naozaj nestanovovali vôbec žiadne červené čiary. Preto ja aj nie celkom rozumiem tomu omdlievaniu KDH, to je naozaj nejaká akože, živočíšna vec. Vieš, že oni nepovedali, že tu musíme mať takú a takú liberalizáciu drogovej politiky, alebo interrupčnej politiky, alebo um, reprodukčného politiky v oblasti reprodukčného zdravia. nehovoria o registrovaných partnerstvách a tak oni povedali naozaj, že poďme sa rozprávať a uvidíme, čo sa dá. Čiže v tomto zmysle mne sa zdá, že je to v poriadku. Ani, ani z toho, ja neviem, čo tam záznelo za zavretými dverami, niečo asi áno ale vlastne nič odtiaľ neuniklo, čo by mohlo tie vyjednávania komplikovať. V tomto zmysle mne sa zdá, že niečo sa buď naučili, alebo niekto rozumný im poradil, alebo majú dobrý inštinkt, čo neznamená, že to dobre dopadne, ale, ale v zásade sa mi zdá, že v poriadku. A to, ja, ja som teda dosť prístý na politikov, si myslím, čo sa týka toho remeselného výkonu. A, a tu na, vlastne nemám moc čo nájsť. Možno, že som na nich len príliš dobrý, to ja to pripúšťam. Ja som tiež nenašiel nič, čo by som im vyčítal. Dokonca podľa mňa naozaj uhrali na to, aký je to typ strany veľmi solidný výsledok. Správajú sa stále kultúrne, civilizovane. Nič menej by som od nich neočakával. Ja som tak tiež urobil svojho času tú chybu v úsudku, že myslel som si, že KDH sa trochu zmodernizovalo až, až potom, vlastne keď sa začali pred voľbami viac manifestovať, hlavne Milan Majersky, tak som pochopil, že to, toto bola naozaj hlúpa ilúzia. Ja som si myslel, že pre nich by bola dohoda s progresívcami možná, že by sa zhodli na väčšine nejakých sociálnych a ekonomických tém nejakým spôsobom a potom by si povedali, že no dobre, tak vy nám v nedelu zatvoríte obchody, my vám dekriminalizujeme marihuanu a ostatných... Tém sa nebudeme týchto kultúrno-etických chytať najbližšie 4 roky, že by dokázali urobiť tento díl. Ukázalo sa, že toto bola naozaj veľmi naivná predstava. A vlastne progresívci okrem toho hlasu, tam ani nemajú nejakého potenciálneho partnera. To, to, to bolo ešte také jediné, čo, čo by dávalo zmysel a ono to mohlo vzniknúť, keby hlas úhral, môžem, že signifikantne lepší výsledok. Keby tam mohla vzniknúť dvojkoalícia, PS hlas alebo podmienečne trojkoalícia, že PS hlas SAS, tak by sa o tomto dalo uvažovať. Ale štvorkoalícia z KDH, že to už je naozaj že absolútne vylúčené, to, to by bolo tak politicky nestabilné, že by to nemohlo dovládnuť. Ja si myslím, že v PS to veľmi dobre vedia a pripravujú sa na opozíciu a, a nič lepšie ani v tomto okamihu oni naozaj nevedia urobiť. Tentokrát je to naozaj tak, že oni nič nepokazili ani v kampani, ani, ani teraz po voľbách. Jednoducho spoločenská objednávka na nich nie je ani jedna petina oprávnených voličov, alebo teda zúčastnených voličov, pardon, aby sme boli technicky presní. A tým pádom tu oni nebudú rozdávať karty buď nikdy, alebo kým jednoducho tá spoločenská objednávka na nich nebude vyššia ako 18%, s tým dovedkom, že my naozaj nevieme, koľko z tých 18% ich volilo v rozpore so svojim najväčším presvedčením a vôľou, len, len preto, lebo chápali, že všetko ostatné vedie do veľmi zlej situácie, ktorá môže naozaj ohroziť ich osobný blahobyt a budúcnosť. Takže to teda hodili tomu progresívnemu Slovensku ako takú stávku na istotu, že to je Európska únia, NATO a Západ. K tej štvorkoalícii, ako si vravel, že že nemá perspektívu to dovládnuť a preto to nemôže vzniknúť. Myslím, že zhruba takto nejako to myslíš. Podľa mňa strany si ešte vedia predstaviť, že zložia koalíciu, pri ktorej tak nejak ticho predpokladajú, že toto jednoducho dokonca neuhrajú, ale za daných okolností im to stále vyjde ako dobrý variant, lebo napríklad, že dobre vidia tam perspektívu dvoch, troch rokov, čo vlastne nie je úplne málo, ak máš v tej koalícii dobre rozhodené karty a necítiš sa teraz napríklad, že bezprostredne ísť do opakovania volieb alebo proste nechceš sedieť v opozícii a návyše ak máš nejaký plán a predstavu ako napríklad e, vyrást na, na tých svojich koaličných partnerov. Hej, že to tak e, e, niekedy býva. Problém je, keď keď ty naozaj nevieš či tá vláda by dožila dva mesiace, vieš? lebo niečo iné je keď po dvoch rokoch narazíš na nejaký neprekonateľný vnútorný problém alebo vyčerpanie a tak a že dobre skúšali sme ale odpískame to a ideme niekam inam. Ale keď sa ti toto stane, že, že, za dva týždne ti, ani nie, že to už hneď havaruje, ale sa objavia také spory a, a také výčitky vzájomné a toto potom trvá niekoľko mesiacov, až kým sa to proste strašne úmorne a bolestivo rozsype. Do tohto chápem, že sa nie každému chce a mne sa tomu lepšie rozumie až teraz. Napríklad vo vzťahu ku KDH, ale dostanem sa slovkom aj asi k SAS. Ja som pri KDH, a to je tiež asi moja chyba v tom zmysle, že málo sa stretávam s voličmi a sympatizantmi KDH, ale snažím sa to nápraviť. Ja som podcenil tú silu odporu e, k PS. Ja som si myslel, že, že ten smer dlhodobo a ako tu existuje a pôsobí a špecificky po roku 2018, ako sa stal naozaj strašidelne toxickým, že aj u voličov KDH a, a predstaviteľov toto bude že, že najviac a, a najodpornejšie. Nie, že by nedokázali v sebe za... za nevyhnutných okolností nájsť možnosť, ako s nimi teda nejako spolupracovať, ale že to naozaj by musela byť hraničná možnosť. Ukázalo sa, aspoň mne sa to tak teraz javí, že, že to vôbec nie je až také. Skôr to vyzerá tak, ako keď Michal Šimečka hovoril o hláse, že je to taký náš nie preferovaný partner, čiže v podstate to berieš tak, že no a, a s kým iným, veď inak to moc nevychádza. A zdá sa mi, že v KDH je to teraz takto. No a čo sa týka tej štvorkoalície, presne je tam ešte Richard Sulík a SAS, čo nevieš ani dňa, ani hodiny, kedy oni si proste niečo zmyslia, špecificky Richard Sulík, že, že toto je najväčšia prekážka existencie a rozmachu Slovenska, Európy a hoci koho a, a treba tú vládu proste zbúrať teraz, okamžite a hneď, respektíve. Richard Sulik by povedal, že nie, on tú vládu Ivety Radičovej nejakým spôsobom nezbúral, to ona, on jej len chcel nadávať a svojim všetkým koaličným partnerom do vlasti zradcov, veď čo je na tom zlé, oni mali tú vlasti zradu spáchať s nejakým ďalším vlasti zradcom mimo koalície a mohli takto ďalej ísť. Hej? No, to je samozrejme nerealizovateľné a chápem, že do tohto sa príliš veľa ľuďom nechce. Ja tam vidím, nielen na strane PS, že by sa im do toho nechcelo, ale aj na tej opačnej strane. Ja, ja, ja to čítam trochu aj tak, a to ani nemusí byť úplne vedomé u každého účastníka hry, že ty môžeš vliesť do takéto potenciálne nestabilnej koalície, keď vieš, že má lídra, ktorý aj nie je nie tvoj líder, ale že tam bude ten premiér typu Mikuláš Zurinda alebo Robert Fico ktorého ty máš dôveru, že to dokáže udržať pohromade, keď prídu koaličné krízy. Progresívne Slovensko toto nemá. A teraz nechcem, aby to vyznelo výčitka, že si myslím, že Michal Šimečka je druhotriedný politik, lebo to nie je líder so železnou pesťou. Naopak, ja si myslím, že toto je najsilnejšou stránkou progresívcov, že oni nemajú toho lídra so železnou pesťou, nie je to tá one-man show, na ktorú sme navyknutí, že potom HZDS bez Mečiara neexistuje, SDKU bez Durindu neexistuje, v podstate ani Smer bez Fica by neexistoval, veď vidíme, že ten hlas, že nebol ne, ne bohvieaký úspešný nakoniec. Progresívne Slovensko je skutočne strana, ktorá dokáže toho lídra a dva roky vymeniť, vygenerovať niekoho nového, kto, kto ju teraz vedie, manažuje a zajtra tam môže byť alebo nemusí. A ta, takto sa to podľa mňa správne robí, takto má vyzerať politická strana, ktorá je schopná prežiť dlhé časové horizonty a nejaké politické turbulencie. Ale e, potom si e, ty nemôžeš byť úplne istý, keď zlepíš takúto nestabilnú koalíciu, že u toho koaličného lídra bude ten človek, e, ktorý ju dokáže udržať pohromade, keď, sa začne, ke, keď začnú práskať švy a začne sa rozpadať. Čiže to, toto čítam ako jeden z možných problémov, prečo by nikto z tých štyroch vlastne ne, nevidel veľkú nádej v takéto koalícii, že by dokázala vládnuť dlhšie ako pol roka. Na Richardovi Sulikovi je medzi nami absolútna zhoda. Ako v, tej, v tej strane ako také je množstvo schopných ľudí, ale s Richardom Sulikom na čele je to neustála hrozba nejakého nečakaného problému, ktorý bude neriešiteľný. Keď si hovoril o tých lídroch, že, že nevidia tam nikoho, kto, kto by to udržal, opäť, ak som ťa správne pochopil, tak nie sa zdá, že aspoň dvaja ľudia by tam mali vidieť niekoho, kto by bol schopný to udržať. Peter Pellegrini by ako takého lídra mal vnímať Petra Pellegriniho a Michal Šimečka by ako takého lídra mal vnímať Michala Šimečku, veď ani jeden sa netají tým, že ašpirujú na premiérskú funkciu. V rôznou intenzitou to artikulujú. A Michal Šimečka dokonca môže byť hoci len uh, hypoteticky alebo teoreticky, premiérom len v tej zmienenej štvorkoalícii, tak, štvor tak bez pochyby si myslí, že je toho schopný. Teda ja, ja samozrejme tiež by som formuloval isté výhrady, lebo akorát hovorím, vládnuť sa dá naučiť len vládnutím a rovno ísť na premiérskú funkciu v takejto rozháranej koalícii, to by bolo náročné. E, takto súhlasím, Peter Pellegrini si o sebe určite bude myslieť veci, ktoré si o ňom nemyslí. Nikto je ešte možno jeho vlastná mama si to o ňom môže myslieť a on. A to je úplne normálne. U Michala Šimečku predpokladám, že on má celkom dobrý náhľad aj sám nad sebou, že on sa pozerá aj do zrkadla a on vie kde sa dnes naozaj, že v technickom zmysle ako keby nachádzajú jeho schopnosti. To neznamená, že on nemá potenciál rásť, ale on vie, kde je dnes a to je presne to, že on, on, on má podľa mňa úplne jasno v tom, že manažovať takúto štvorkoalíciu v tomto okamihu môže byť nad jeho sily a nerobí si sám o sebe ilúzie. Čiže nemyslím si, že on sám seba vníma ako lídra tohto typu, ktorý by dokázal preplávať týmito búrkami s istotou. Takto, viete, mne sa aj zdá, že pomerne s ľahkosťou berú tie vízy a sme sa k tomu tu teraz nejak nedostali, a možno aj preto, že to berieme ako nejaký typ samozrejmostí, že PS dostáva ten typ víziev, aby sa teda vzdali premiérskej funkcie v potenciálnej hypotetickej štvorkoalícii v prospech Petra Pelegriniho Samozrejme, že sa to nie úplne najviac páči tej strane, ale zdá sa mi, že to v zásade prijímajú s takou nejakou samozrejmosťou až ľahkosťou, že vlastne nie, že by to bol dar, akože, aspoň to neleží na nás, ale že v podstate to berú ako v nejakej miere oprávnenú požiadavku alebo návrh jednak preto z tých dôvodov, ktoré sme spomínali, že asi tam budú aj nejaké typy oprávnených pochybností o vlastných schopnostiach a potom samozrejme to berú aj, že teda ak si to Peter Pellegrini žiada a má tú silu, tak v nejakej miere to tiež asi berú tak, že je to nejaký typ spoločenskej povinnosti na oltár vlasti položiť túto významnú a čestnú funkciu v prospech strany, ktorá, ktorá by nebola v tej koalícii najsilnejšou? No, musím povedať, že ta, takto som to zase úplne nemyslel, e, ak by som to zjednodušil. Na Michalovi Šimečku som zatiaľ nenašiel ani jediný jeden prejav narcizmu. Čiže ja si myslím, že on naozaj má kontakt s realitou a vie odhadnúť svoje vlastné schopnosti, ale aby koaličný líder komukoľvek odovzdal premiérsky post, je nielen tup, politicky tupe, ale podľa mňa je to, že politická samovražda, lebo to je z pohľadu technológie moci tak kľúčový post, že keď ho niekomu prenecháš, tak od toho môžeš rovno odísť. V tom, takto, úplne rozumiem, ale asi by som to nepovedal úplne presne takto absolútne sedí, že, že to je zásadný post s, abs s veľmi významnými Ústavnými dôsledkami ty naozaj predsedu vlády nevieš len tak vymeniť, naopak on má veľmi silné kompetencie, samozrejme vo vzťahu k svojej vláde, kde vie personálne obsadenie meniť akokoľvek samu len zachce a tlačiť svojich partnerov k múru. Videli sme to v prípade Roberta Fica vo vzťahu napríklad k SNS, ale našli by sme aj veľa ďalších prípadov, ale že by to bolo až také, že keď a je samozrejme, na Slovensku by to bol precedens, odovzdať premiérsky post inej, slabšej strane, ale že by to bolo až také, že to od toho radšej rovno choď preč, to si myslím, že nie. Aj preto podľa mňa o tom, napríklad aj so Smerom, o tom podľa mňa teraz vyjednávajú, čo neznamená, že Smer im to dá, a ak teda sa dohodnú, ale ten Peter Pellegrini je naozaj v takej situácii, že si môže dovoliť nastolovať aj tieto donedávna nehoráznosti. A aj preto, že tá spoločenská atmosféra tomu priala. Mne sa zdá, že niektoré denníky a médiá vlastne to už pred voľbami e, takto kreslili a spomínali, že Michal Šimečka má ako keby vlastne štátnu povinnosť urobiť doslova hoci čo preto, aby vznikla nejaká iná vláda ako e, vláda Smeru čo podľa mňa nie je úplne najlepší strategický východiskový bod, keď povieš, že som ochotný urobiť všetko, čo ináč. Ja, ja viem, že to pán Šimečka tak nemyslí, ale dodnes to vlastne opakuje, že, že urobíme všetko. No, tak všetko znamená, že odovzdáš všetky vládne posty, napríklad hlasu a tak. Oni to tak samozrejme nemyslia, ale podľa mňa ani rečnícky to nie je um, najšťastnejšia figúra. Urobíme no, to, čo je rozumné a možné a, a čo sa ešte bude osožné pre štát napríklad. A teda, aby som to už skončil, nemyslím si, že to je také drastické a likvidačné. Je to, je to precedens a, a nevýdaný e, krok na Slovensku, čo ale ja nevylučujem, že sa nestane. Teda nevylučujem, že sa stane. No v politike, takto, v slovenskej politike po ostatných troch rokoch čokoľvek vylučovať je samé o sebe chybou úsudku, lebo my už vieme, že v slovenskej politike sa môže stať úplne hocičo. Hovoríme len o tom, že čo má logiku, čo nemá logiku, čo má nejakú pravdepodobnosť, respektíve čo má vyššiu pravdepodobnosť a čo nižšiu. Tá spoločnosť je tak rozvrátená, že možno je naozaj čokoľvek. A dokonca ja si myslím, že aj môže prejsť politikom už dnes úplne čokoľvek. A ja si myslím, že im budú prechádzať dosť hrozné veci, ale veď čas ukáže. To si mi trochu nahral, ani si nevedel, lebo som sa práve pozrel na hodiny a nie, že by sme mali nôž na krku, ale mali by sme to tak už smerovať ku koncovke. Tak mi nápadlo, že či si nechceme hodiť takú typovačku, teda, že aká koalícia napokon vznikne. Ja si myslím, že vznikne nejaká koalícia, v ktorej bude premiérom Robert Fico. A nad konkrétnymi detailmi sa mi nechcel lámať hlavu, pretože veď to o chvíľu budeme vedieť. To áno, veď toto je tiež napríklad celkom zaujímavá prognoza, že premiér Robert Fico a konkrétny formát e, si si nie je istý, veď takto veď, je to typovačka, nikto z nás sa nemôže tváriť, že má nejakú istotu. No, ja, Takia... si, ja si myslím, že práve preto, že Robert Fico, on, mm. on je mizerný stratég, on, on, naozaj on nevie plánovať, že na 10 krokov dopredu ani na 5 a často ani na 3, ale je výborný taktik a je skvelý technológ to, tomu nikto nevezme a on vie, aká dôležitá je práve z pohľadu technológie moci funkcia premiéra, čiže tu on podľa mňa nepustí. A som si temer istý, že tú vládu nakoniec poskladá on. Naozaj, keby to bol boxerský zápas, že si predstav, že politický ring, kde proti sebe stoja Robert Fico a Michal Šimečka. No, ten, ten Michal Šimečka musí dostať kávu, keď nie v prvom, tak v druhom kole. E, logika veci to u mňa nepustí, e, preto ja som presvedčený o tom, že to dopadne takto a keď, keď sa budem míliť, tak v podstate budem mať dôvod si tu niekde sadnúť s kamarátmi a dať si oslavnú šalku kávy. Ja s tebou vo väčšine veci v tomto, čo si vravel, súhlasím, ale, ale mám tam aj nejaké odlišnosti, tak ja skúsim to inak, ten, ten typ formulovať. Ja, ja to typnem dnes, že smer, hlas a KDH. Premiérsky post, jaj. T Dobre, s najväčšou pravdivosťou Robert Fico, ale viem si predstaviť, že to dopadne aj inak. To teraz neznamená, že to nechajú Pelegrinimu, ale možno nájdu vlastne nejakého iného človeka. No, ne nechávam to otvorené. Hoci sa mi zdá asi, že Robert Fico by tam logicky mal byť, ale teda, aby som formuloval ešte niečo také že inšie, podľa mňa ten smer nebude zďaleka taký dominantný v tej vláde a koalícii, ako by chcel byť. Že, že tu nás si myslím, že, že máme asi taký najväčší rozpor. Mne sa zdá, že, že pre nich tá hra zďaleka nie je taká výhodná a jednoduchá, ako to vychádza tebe. Ja si myslím, že Robert Fico sa bude snažiť postupovať veľmi rýchlo, veľmi agresívne, aby do pol roka upevnil moc, zglajšaltoval krajinu a bude mať 3,5 roka na to, aby sa z toho stala pre voliča nová norma a vôbec sa nad tým nezamýšľal. Či sa mu to podarí, je samozrejme otázka budúcnosti. Tam je toľko faktorov, ktoré budú vstupovať do hry, že na toto by som dnes stávky neuzatváral. Aj keď teda ja som na to vlastne uzatvoril najvyššiu stavku, e, odišiel som do Slovenska hej, a na, na, naozaj sa tam ne, nevrátim. To, to, to môžeme brať ako hotovú vec, ako fakt. E, čiže ja svojmu odhadu vývoja na Slovensku celkom dôverujem, ale pokiaľ sa budem míliť, tak tam budem rád chodiť aspoň na dovolenky v lete. Som ochotný pozvať ťa na kávu. Asi sme sa dostali teda k úplnému záveru. To je dobré správy. Ja mám dokonca minimálne dve. Teda sú tu dobré správy skôr pre mňa ako pre Slovenskú republiku, ale tak nemôžete mať všetko. Môžem? Či máš Môžem. aj ty niečo? Nie. Ja potom... Neprišiel a chcem za to naozaj veľmi pekne poďakovať občanovi. Prišiel mi domov balík. Písala mi manželka aj s fotkou normálne, že z cudziny. Ja som na to pozeral, že či to však výbušninu by sme neposielali z Anglicka alebo tak. Pýtala sa, či to môže otvoriť a že s dovolením by som to vzal na seba ja. Tak som to otvoril a tam ti boli všelijaké dobroty, cukrovinky, čokolády, gin s tonikom z Anglicka, čo mi poslal jeden verný fanúšik nášho podcastu, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Aj som si tabulku čokolády vložil do ukrajinského jadrového kufrika pri tejto príležitosti. No a druhá, tak opäť sa hral futbal, ja viem, že to nie je tvoj žáner, ale a nech to v Trnave zle nepochopia, takže nie, že dobrou správou je, že Trnava prehrala, to nám je samozrejme lúto, ale teda aspoň druhý náš zástupca v európskych pohároch Slovan Bratislava vyhral. A čo som dobre, ak som dobre pochopil, tak Trnava podala fantastický výkon proti Fenerbahče, ale to sa ťažko proti o toľko silnejšiemu súperovi dosahujú aj nejaké body. No Trnava dala svetu velikána ako Igor Matovič, že bude sa musieť vo futbale veľmi, veľmi snažiť, aby vyrovnala skóre voči Slovensku teda. Ale moja, moja dobrá správa je vlastne to, to, čo sme tu už spomenuli v úvode aj na záver, že ja som teda naozaj vypadol a aj keď sa to asi netýka úplne väčšiny našich poslucháčov, ale príde mi nesmierne zábavné, že potom, čo sa ľudia dozvedeli, že som odišiel, tak ma začali veľmi intenzívne vyháňať a hulákať, aby som vypadol. Čiže dobre, že už nemusíte, naozaj som preč, fakt sa nevrátim, máte odo mňa svetý pokoj. Ale budeme takto každú pia každý piatok miešať depresiu na diálku, to je zase dobrá správa pre našich posluchačov. mne sa zdá, že nám to dnes celkom išlo. Čiže kým nás budete sledovať, pozerať, počúvať, my to budeme robiť ďalej. Ja vydržím takmer neomocene. A, a tým pádom asi máme dobrú správu. Výnimočne, že úplne pre všetkých, aj pre tých, čo nás majú radi, aj pre tých, čo nás nemajú radi. Tí, čo ťa nemajú radi. No, tí, čo na... Stačí nepozerať. Chcel som povedať, ona je špecifická... Uh nejaká sorta našich divákov, diváčok, poslucháčov a poslucháčok, ktorí dosť opovrhujú alebo majú veľmi vážne výhrady voči tomu, čo vravíme, ale, ale predsa len sa na to dívajú, lebo tam neviem, aký typ kvality nachádzajú, ale nachádzajú. My sme vlastne vďační aj za tento typ divákov. Takže oni to majú vlastne dve dobré správy v jednom. Poprvé, akože, že sa ťa zbavili, Môžu písať aj... Za čtine, že veľmi pekne ďakujem, teraz mi prichádzajú správy, aby som láskavo vypadol aj ja. No a ale zároveň sa môžu Prepač. ďalej pozerať na toto trepanie. Takže vlastne dva v jednom, čiže krajšie to už asi skončiť nemohlo. Dobre, takže tešíme sa opäť na budúci piatok. Dovidenia, počutia, ja budem dovtedy ako na ihlách.